Jeden z najlepších futbalistov svojej generácie, symbol elegancie, pokoja a geniality na ihrisku. Po 13 rokoch, takmer 600 zápasoch a nespočetných trofejách sa Luka Modrič lúči s Realom Madrid. Na konci sezóny 2024-25 sa uzatvára jedna z najkrajších kapitol v histórii futbalu. V dnešnom videu si prejdeme Modričovú cestu od príchodu na Santiago Bernabéu až po jeho rozlúčku. Pripomenieme si jeho úspechy, vplyv na tím a pokúsime sa odpovedať na otázku. Kto dokáže zaplniť prázdne miesto, ktoré po sebe zanechá? Príchod do Realu Madrid. Písal sa rok 2012. Luka Modrič, skvelý stredopoliar Tottenhamu Hotspur, prestupuje do Realu Madrid. Za 30 miliónov eur. V tom čase ho mnohí kritizovali. Dokonca bol označený za najhorší prestup sezóny. Ale len málo kto vedel, že prišiel práve muž, ktorý zmení históriu klubu. V jeho prvých mesiacoch sa musel prispôsobiť novému jazyku, kultúre, systému hry. Ale keď si našiel svoje miesto, už ho nikto nevymazal. Zlatá éra a dominancia v Lige majstrov. S Modričom v strede pola Real Madrid zažil jednu z najúspešnejších etáp svojej histórie. Spolu s Krossom a Casemirom vytvorili ikonické trio, ktoré ovládlo Európu. 4 Ligy majstrov za 5 rokov. Neskutočné výkony proti tímom ako Bayern, Juventus, PSG či Liverpool. Modrič vždy vnikal. Či už pri jeho prechode do útoku, vedením tempa hry, alebo defenzívnej práci. V roku 2018 zažil vrchol. Ako kapitán priviedol Chorvátsko do finále majstrovstiev sveta a získal zlatú loptu. Ako prvý hráč po 10 rokoch, ktorý narušil dominanciu Messiho a Ronalda. Vplyv v šatni a výnimočný charakter. Modrič však nebol len futbalista. Bol aj tichý líder, ktorý svojim výkonom a skúsenosťami inšpiroval mnohých iných. Jeho slová neboli časté, ale vždy mali váhu. Jeho skromnosť a oddanosť klubu z neho urobili miláčika fanúšikov. Aj keď mu pribúdali roky, jeho výkony neklesali. Stále dokázal hrať 90 minút na najvyššej úrovni. A aj keď v posledných sezónach hrával menej, nikdy si nesťažoval. Bol profesionálom do poslednej minúty. Sezóna 2024-25 je posledná. Modrič a klub sa dohodli, že nenatiahnu jeho zmluvu. Po viac než dekáde je čas opustiť klub a pustiť ďalšiu generáciu. Fanúšikovia Realu už teraz pripravujú veľkolepú rozlúčku. Očakáva sa standing ovation na každom štadióne, kde ešte nastúpi. Santiago Bernabéu sa s ním rozlúči ako s legendou. Hovorí sa, že Modrič dostal ponuky zo Saudskej Arábie, MLS, aj od niektorých európskych klubov, ale jeho budúcnosť zatiaľ ostáva otázna. Jedno je však isté. V Reále Madrid skončí ako nesmrteľná ikona. Luka Modrič je viac než len veľký hráč. Je symbolom trpezlivosti, tvrdého tréningu, skromnosti a lásky k futbalu. Jeho odchod z Realu Madrid bude emocionálny. Pre klub, spoluhráčov aj fanúšikov. Ale legenda, ktorú vytvoril, zostane navždy. Ak si fanúšik Realu Madrid alebo len milovník futbalu, napíš do komentára, čo pre teba znamenal Luka Modrič a aký moment s ním ti najviac utkvel v pamäti. Nezabudni dať like, zdieľať video a prihlásiť sa na odber. Čakajú nás ďalšie veľké futbalové príbehy. Ďakujeme, Luka. Jednoducho, gracias.